O 19:00 Artemis Truth. To Pokémon? Kúkajte. Áno. Simčak. Dobre, stop. Ale to už bolo málo. Dobre, ideme znova. Stop. Ja som sa opara vedľa, že to bola tá hrana a mňa to... Prosím ťa, povedz, prepáčte, nehnevajte sa, ale nemáme tašku. Jaj. Tak môžeme bežať stále, ale iba to bude. Ja... No. Dobre, takto keď si to je to dobré. A už sme skončili tuto, nie? Čo, ale my sa musíme tak nejak... Pozri sa, ty nevieš gimbalovať, ja ti ukážem. Ja som veterán gimbalovať. Pozri sa, dáme, že... Toto je tvoje subjekt, hej, tento šurík. Čau? Tento fúrik je tvoj subjekt. A chceš urobiť edit, hej? Nastav si. Mne to tu tak veľmi chýbalo. Prosím ťa, boli sme tu naposledy v lete. Jaj. Dobre, ešte raz. Poreže sa. Jako je škodár, Áno? Mohla by si potom zbehnúť do obchodu? Aspoň odpoveď, áno, kým ja si spomeniem na tetu Žanetu. Zinko, poď naspäť! Zinko, sem! Ja som skončil. Ty si skončil? No. Zinčo! Však nič si mi nepovedal. Som po... Tak čo ideme na to? Kde je to naša doba? Je mi teplo, ale zároveň zim. Dajme celok. Zavadaš. Dajme celok. Fotku nechcete? Anči, daj mi ten špor. Čo nechceme? Fotkoš. Akcia. Nevadí, bežíme. Ideme stále bežíme. Dobre, ideme. A dobrý deň. Ahoj, ty si Zorky náš. Už sa nemôžeme míliť, to teraz pôjde už ťažko. Ale to nie, že sa mýlime, to proste táto obec nás tu nechce. Lebo tuto Môžem tam sa takať na tom zábere? Áno, presne tak. Dobre. Áno, ja som musel.